Zbavte si pukance, kofolu, zmrzliny a všetko, čo len chcete, pretože začína ďalší Let's Play z Minecraftu od vášho najobľúbenejšieho Cash Dragora. A sme tu opäť už po druhýkrát z minihry Build It. A sme tu traja. What? OK. Prečo nie? Takže ideme na to. Červeň, to môže byť ketchup. Ak ste ma ešte nefollowli na Twitteri, tak to čím skôr urobte, lebo kto to spraví, dostane pohár citrónovej kofoly zadarmo odo mňa. Čo by to mohlo byť? Beard, postihnutý vták, čo by? Môže byť. Vyzerá to ako čo? Absolútne neviem. Ako nejaký neterový kvietok. Aj to tam napíšem. Čo to kurník je? Wood? Netuším. Absolútne netuším, čo to tak môže byť. Bedrock, hej? Frog? Nie, hlúposť. What? Čo to je? Absolútne netuším. Ja, McDonald? Nie, dobre, crap, no. Ťažké. Hard one. Že to bolo ťažké. Bolo, no, nenapadlo by mi to. Stone. Čo to je? Je to stone? Je. Stone. Rock. Mountain. To je hora, ak by ste vedeli. A myslím, že to všetci viete. Čo to je? Remote. Ako ovládačka. Čo to je? Hrob? Vyzerá to ako kondom. Aha! OK. It looks like condom. Audience! A sakra! Stairs? Audience znamená obecenstvo, publikum. Ešte potrebujem head. Aj zombie zo srandy. Tak. Bam. Ešte toto si zoberiem, aby sa mi ľahšie stávalo. Tu, OK. Tu. Tak, môže byť. A teraz sem akože dáme, viete, že hlavičky proste, akože obecenstvo. Chápete ma, nie? Dúfam. No, už si blízko, není to divadlo. A teatr. No, už si blízko, fakt si blízko. A dáme, čo viem, slab. Není to teatro. No, teatre, no theater. But, ho, is, what, hing, teatre. No, že kto pozerá divadlo? Ľudia, obecenstvo. Ale veď sa pýtam, že kto? Ty, motherfucker. Kto sa na to kúká? No, a zistil. Chápeš, môj, ty, kde si, mustáv, šechmacht. On nevie, čo to je. Audience, no jasné, on to nevedel, čo to je. Ja viem, keďže som úžasný angličtinár. Cobble. Castle, to je akože... Cobble je viete čo a castle je zámok. Zámok ako hrad. Wall, stena.
Musím to prekladať, lebo niektorí vôbec nevedia, čo to znamená. Ale čo by to mohlo byť? Church? Kostol? Nope. Nope. Huh. Cube? Kocka? Cobblestone? Nie, nie, nie. Počkáme si, kým to dokreslí celbo, lebo takto z toho nič neviem, absolútne. Čo to je? Prison? Yes! Ty vole, ja som dobrý! Väzenie! Yes, ja som dobrý. Dobrý som. Uhádol to aj Mustašev Mart. Kemart, Mark, Mart. Mustašev Mart, ideš na to? Prison. No to som uhádol. Mustašmart. Pre istotu by som si možno mal aj slovník nechať zapnúť, ale ja to kašlem. Snake. Had. Tak nie. Tak to bude carpet, koberec. Nie. Hučí to auto. Moment. Tak to bude flower. Nie. Tak to bude rose. Ha! Som proste dobrý. Nie, a fuka, náhodou. Neprišiel. Nikto ku nám. Asi nie. Môžeme pokračovať v pohode ďalej. Flauta! A tebe je čo, ako ja mám flautu nakresliť? Čo si sa ty s koňom zrazil? Flautu! Ale ve to nejde! To ako mám, ja ani neviem, jak to vyzerá. And this is hard. You never gonna... Neviem, ako sa poviem, trafi, takže... Tu flauta, no ty kokos. Tak akože ďakujem, hej. To ti fakt ďakujem. No ty kokos, tak toto bude hamba, lebo ja neviem, ako flauta vyzerá. To je... ako píšťaľka? Musical instrument is hint black. Fú, tak toto bude ťažké. Nie, nejdem im už nič písať. A tu. To nejde napísať proste, I don't know how it looks. To je flauta. To proste nejde. A vypnem si zvuky. Nevideo. Options. Kde je? Už som zvyknutý na jednu sebe. Ja aj tri bodky. Ticho buc, nakresli mi flautu, keď si taký macher. Nakresli. Potom budeš len frajer. Wood. Vol už tam napísal. Sign. Atrotimus. Čo by to mohlo byť? Laptop? Možno? Nie. Tak posteľ? Nie. Netuším. Zatiaľ ešte nie. Flauta? Nie. Tak čo to bude? Zatiaľ to vyzerá ako nejaký domček, ale... Nič nepíš, prosím. On dá čo píše. Hurch. Alebo si bral. Church. Bank. Alebo búk, to že by to bolo? Nie, okej. Okay. Tak... Ice, sream, zmrzlina, milk, ako sa povie šľahačka, neviem, alebo tut, brus, to je zubná kevka, what is it, on dačo píše, d, drum,
Ja bubon! No a to, na to neprídeš. Na to neprídeš, kde bubon. To máš skoro ako flautu. No. Stone Mountain. Nič. OK. Pilar. To je ako pilier. Alebo statue. To je socha. Alebo Nile. Ako kline. Klinec! Jasné! Je to klinec! Je to klinec! Je to klinec! Ty truľo! Čo? Aha, niekto mi píše na Skype. Yes, to je dobré! TNT! Počkaj, ja si to zoberem pre istotu, aby som videl, ako to vyzerá. Lebo nechcem čítovať, takže dáme... White... Nie. Wool. Červenú. Čiernu. Bielu. Tak. A ideme. Jedna táto bude mať 5. Raz, dva, tri, štyri, päť. Tri, štyri, päť. Raz, dva, tri, štyri, päť. 4, 5, 4, 5, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, tak. Spolužiak mi práve poslal asi súbor zvukový, lebo som s ním natáčal Huxball. A bude Huxball. Áno, už som vám to prezradil. Teda už vlastne asi bol už Huxball. Hej, lebo ja toto nahrám až potom po Huxballe na YouTube, takže... Ako sa vám páčil Huxball? Ale nie. Nechcem vám tam sorry písať, že čo to je, ale... Ak to neuhádneš, tak... Pre istotu ti to sem... Čo? Nemôžem dať. Ja nemôžem dať TNTčko. What? Videli ste to? To dobré, ale vymysleli. I can't place tent. No, okej. Okay. Veru, GG. No, takže ja by som to asi pre dnes ukončil. Dnes to tiež asi bol celkom krátky diel, ale ja nezvyknem tieto Minecraftové minihry nejak naťahovať. Na to sú tu iné veci na naťahovanie, napríklad guma v trenkách. Takže ja sa s vami lúčim a my sa uvidíme pri ďalšom nabitom energicky super úžasnom krásnom let's play. A zatiaľ čau a píšte mi o features, píšte mi a zdieľajte, lajkujte. Zatiaľ čau.